Ta profesia, která je okrem herectva patří k nášmu tajnému hosťovi, je to profesia, ktorej můžeme hovoriť, že je priamo komik? Komik? Áno, můžeme. To znamená, môžeme. Že komik... Vlado, si zarazgal dalo... jak dvere od Marnice, áno alebo nie? Počkaj, ale komik, ešte... Komik, aj nejaký stand-up by sme od neho vedeli? Nie, stand-up nerobí. Aha, nie. OK. Volá sa Ludvík? Myslíš Mišovho brata? Áno. Nevolá sa ľudia. Ty sa to zbavuješ. Si, takto si za seba obneš, že hej. Úplne čitateľne si to zahodil. Nezahodil. Volá sa. Koho si myslel? Beethovena, no koho? Čo si hluchý? Ja si hluchý. Ludvík van Beethoven, nie? Barco. Seriózne. Nie je to Ludvík. Ale hrá v nejakom divadle ako hosť? Nie. Ty toto bolo super. Ty... Toto bolo lacné. Dobre. Prosím, ak neuhadnete, nedávajte si dolu škrabošky. Dobre. Čo moderovanie? Moderovanie áno. Áno? Počúvajte, počkaj. Dangle u nás bol? Dano Dangle, Andrej Byčan. Ale Dano Dangle nehrá v žiadnom seriáli. Poznáme sa, je viac než 30. Dano Dangle je komik, ale nie je stand-upista. Ale tam by aj tie zuby potom sedeli, čo ale sme použili. Dobre. Zuby z pomajba. Ty, ale jak je... Tam skôr ofina. Je to človek, ktorý, ak v jeho okolí je niečo, čo sa dá rozbiť, tak sa rozbije? Áno. Dano, čau! Daniel Dangle! Čo si blázol? Že naposledu... To je neskutočné. Chápeš? Počúvaj, musím povedať, my sme len veľmi pomaly zvykáme na ekumenizmus slovenského prostredia, takže... Čau. Nikdy som ale tak Míša... nechcel, aby ste neuhádli ako teraz. Ježiš, Míšo, ty na poslednú chvíľu to je, si to takto... To je